zdravím vás. Dneska budem robiť video o tom, aké laky používam na svoje nechty, ktoré si robím pod UV lampou. Takže teraz mám také čierne nechty, ozdobené takýmto jedným kamienkom. Tieto kamienky mám zakúpené z Anglicka, ale dostať ich aj v Avone. Alebo je tu ešte jedno také balenie, ktoré si môžete vybrať podľa farby, podľa toho, akú chcete farbu a aký tvar chcete. Takže na to, ako si urobiť vlastne takéto nechty, potrebujeme aj základný lak, ktorý sa volá Base Coat. Je to vlastne priesvitný lak. Priesvitný lak, ako vidíte. Naniesieme si vrstvu priesvitného laku na nechty a dáme pod UV lampu na 2 minúty. Potom si naniesieme buď biely lak, nejaký z rúžových, trebárs oranžový som mala minulý týždeň. Dáme pod UV lampu na 2 minúty a zafixovať to musíme top coat lakom, ktorý je tiež je úplne priesvitný. Ešte keď si dávame farebnú vrstvu, napríklad oranžového laku, tak ja si dávam 2 vrstvy. Potom sú nechty krásne tvrdé, lesklé a vydrží tak 2-3 týždne. Potom už len keď odrastú, tak si ich znova premaľujem a zase dávam base coat, farebný lak a potom top coat. Dajte like alebo prihláste sa na odber. Majte sa.